týmto jubilejným s tým krátkým videom by som sa vám chcel všetkým úprimne poďakovať za to, že ma sledujete, za to, že ma lajkujete, za to, že mnohí máte aj odber a že občas do tých komentárov prispiejete aj nejakým tým obrázkovým wow alebo super. Teší ma vás záujem a pevne verím, že vás budem môcť aj v najbližších mesiacoch a dúfam, že aj rokoch obšťastňovať ďalšími a ďalšími úžasnými krátkými videami, ale aj tými dlhými. Žijeme na úžasnom kontinente, na ktorom sa môžeme pohybovať úplne voľne, bez akýchkoľvek obmedzení. A ja dúfam, že vás svojou tvorbou dokážem inšpirovať k návšteve týchto miest, ktoré som pre vás na týchto videách zachytil. Takže ešte raz, ďakujem vám za váš záujem a pevne verím, že sa budeme vydať ešte dlho pri ďalších zaujímavých videách z mojich potuliek po Európe. Ďakujem.